Meteorológom, ktorí sú inak zhovorčivá partia, dnes do reči nebolo. Silný vietor, ktorý trápi Slovensko, im dáva zabrať. Sotva z porady uvoľnili jedného kolegu. Najsilnejší vietor od juhu začal fúkať o 4 hodine ráno. V Liesku alebo v Prešove sme namerali nárazy vetra až okolo 70 km za hodinu. Na západnom Slovensku sme najsilnejší náraz vetra namerali v Nitre, a to až 26 metrov za sekundu, čo je až 95 km za hodinu. Záveje zatiaľ nehrozia iba na juhozápade krajiny, keďže tu ešte nenapadol sneh. Vidieť snehovú pokrievku, sú to tie oblasti takej tyrkysovej farby pod tou oblačnosťou. Pre mimoriadnu situáciu s vetrom sa nám nemohol priamo na ústave venovať ani Pavol Zaujec. Až neskôr, keď prišiel do televízie pripraviť večernú predpoveď počasia. Záver u nás bol len čiastočne, vlastne on bol spojený so studeným frontom a ten studený front prechádzal cez naše územie v sprievode silného vetra a sneženia v nočných a v ranných hodinách. Jeho centrum momentálne je už nad Pobaltím. Zajtra nás čaká podobný deň v severných oblastiach Slovenska. V tých hornatých sa budú aj naďalej vytvárať vplyvom vetra a sneženia snehové jazyky a záveje.